Dobrý deň prajem. Ježiš Mária, jaká babská zostava silná je tu. Ty si Saška? Saši, čau, Bilo rozhovoril, ahoj. Saši, koľko máš rokov? 10. Mamina sa volá Alenka. Áno. A ty ako najstaršia si teda Alenka po mamine. Áno, hej. Koľko máš rokov, Ali? 15. Mamina ťa tak pohľadka. Moje babatko veľké. Babatko? No, tak boli sa všetky babatky. Alebo skôr teraz je taká pomocníčka v tejto situácii? No, určite. No, nahradzajú si na mamin, bohužiaľ. A ty budeš, predpokladám, Miška. Miši, ahoj, čau, Vilo. Ďakujem. Vy si tu teraz žijete samé. No, čo ale nie je také jednoduché, že? Lebo udialo sa niekoľko vecí dohromady. Ty, Ali, vlastne so Saškou si stále v nemocnici. No, za posledný mesiac, dva dní sme boli tam. Keď je mama so Saškou v nemocnici, tak vy ste vlastne kde, Ali? U starých rodičov. To znamená, domácnosť, rodina v týchto mesiacoch a v tomto čase úplne roztrhaná. Na Frankfurte. Čudný rok prežívate ako rodina, že? Strašne. Od maja sa mi zrodil celý svet, ja ti poviem pravdu. Keď zobrali muža, vlastne po tej dlhej dobe, čo sa nič nedialo, 13 rokov, sa prípad odkladal a zrazu mi ho odsúdili. Zobrali ho za 2 týždne do Basiaku, akého vraha. Tam pred 13 rokmi bola nejaká krádež, hej? On vlastne iba odviezol toho, čo to ukradol. On nevedel, kam ide? Nie, on ho tam vyložil. Si tým istá? 100%. No, lenže keď sa vyšlo na to, že ohľa, čo sa stalo, trestný čin, tak sa pýtali toho dotyčného, že ako sa tam dostalo. On povedal, že môj muž ho tam viezol. Obvinili ho za spoluúčasti. 13 rokov sa toto ťahalo. Áno. To sa len odročovalo, lebo tam bolo veľa ľudí zapletených. A z tých ľudí, čo boli v tom prípade, vlastne iba jedna jediná výpoveď bola proti môjmu mužovi. Stačilo to na to, aby dostal koľko? 8 rokov. Akože Saška, myslím si, že to prežívala najhoršie do všetkých. A ja si myslím, že toto sa aj podpísalo po ten jej zdravotný stav. Pár mesiacov potom tvoje dieťa rakovina. No, 4 mesiace. Ani nie. No, koncom leta sa to stalo. Čo tam máš, aké bibinko? Nádor. Ono má aký druh nádoru? Osteosarkom. Taký. Zlý. Čo som vlastne spozorovala, že je opuchla nožička, ale to nebolelo. Išli sme na ortopédiu do Lovca a tam pán doktor je urobil sonu a také tmavé tam niečo bolo, hovorí, že ešte nás pošla na rentgen tej nožičky, tak sme išli. No a keď som prišla už do ordinácie, tak hovorí pani Štrbová, že poďte ďalej, že ale detičky nechajte na chodbe, tak ja už som vedela, že bude bolo čo zle. Že zapálte sa a ráno idete do Bratislavy, ale vtedy sme vlastne boli v nemocnici. Ako Saška znáša svoju chorobu? Vlásky bolo najviac. Vlásky, keď jej vypadávali? To asi najhoršie znášala. Prišla pred zrkadlo a začala plakať, že nebude pekná. Tak sme jej povedali, že nebude, že ona bude nádherná. Ona sa ráno zobudila, tak to si ich brala z podušky a dávala si ich naspäť na hlavu. Hovorí, mamina, ja nechcem druhé vlasy, ja chcem tieto moje. Vieš, a to sa ti schulila pod vankušik a hovorím, že Sašenka, prosím ťa, čo sa nám nahnevaš? Mamina, ja sa nehnevám na teba, sa nehnevám na život. Vieš, v 10 rokoch dievčatko, čo by sa malo hrať s kamarátkami a tešiť sa zo školy, povie, že sa hnevá na život, lebo nevie, že prečo. Aj také otázky, že prečo sa to stalo mne, že však som nikomu neublížila. Tá ja aj na toto proste nedokážem odpovedať, že prečo. To človek prehodnotí všetko. Keď si predstavíš, že čo ju čaká, aká cesta,
Budem musieť podstúpiť tú strašnú operáciu, že vyberuje kostičky z nohy a koleno a spíšťali ten vrch a celú to stehnú kord a že to budú nahrazať takou titanovou endoprotezou. A ježišmaria. A tam sa vlastne nevie, že či príjme ten nový materiál telo, a keď nie je, tak amputácia. Ja si neviem predstaviť iba, že čo bude, keď náhodou sa stane niečo mne? Čo bude s tými deťmi? Kto by bol zo Saškou v nemocnici? Kto bude sa starať o tie ďalšie dve, chápeš? Ja som mala vždycky celý život oporu mužovi. A ja viem, že ten môj muž by mi vždycky pomohol. On mi nepovedal ani raz nie. Takže jediný, na koho som sa dokázala spoľahnúť, zrazu sa není. A to musí byť strašne ťažké pre neho tým, že on sa nemôže proste rozbehnúť za tým svojim chorým deckom. Toto. A ho vyobímať. Ona ho strašne ľúbia. Ja si myslím, že nie len fyzicky a psychicky by nás podporil, ale on by s ňou urobil fakt zázraky. Ja som počul, že ty si písala pani prezidentke? Mhm. Kvôli čomu si jej písala? Aby dostala môjho otcina von z basy. Chýba ti? Mama, prečo ma uspávaš vždy iba... Moja pani prezidentka, volám sa Saška Drahošová a mám 10 rokov. Vážne som ochorela na rakovinu a moja mamička je smutná. Potrebujem veľa sily, aby som sa vyliečila. Moja mamička je smutná aj kvôli ockovi. Môj ocko by nám vedel pomôcť. Nemôže, lebo je vo väzení. Potrebujem ocka, aby bol so mnou. Teraz vlastne... Čakáš odpoveď, ako to dopadne celé, hej? Tvoja dcérka, povedz mi len... Vy ako chodívate do nemocnice a z nemocnice a toto ako riešiš všetky tieto dopravné záležitosti? Vždycky veľko požiadam, lebo mám síce auto, ale ja ti poviem pravdu, ja sa na ňom bojím chodiť, lebo či ma to vláde na diaľnici nenechá, lebo to auto... To je koľko ročné? Neviem, 20. Vy nechodíte sanitkou? No, nechodíme sanitkou. Lebo? No, lebo naposledy som čakala 8 hodín na sanitku, až nás obrali domov. Ty si finančne na tom tak, že ty vôbec nevieš, ako vy žijete. Nie, že by si sa zaoberala tým, že si kúpiť auto, to je až hlúba otázka. Tak auto by som si určite nemala za čo kúpiť, ale financie teraz riešim tak, že pomáhajú nám s námi kamaráti. Ľudia. Bez pomoci by si to nezvládla? Určite nie. Ja musím chodiť na odbery so Saškou na krv. Aha. Aby jej zistili. A tu počkáte, ale do Bratislavy lietaš? Nie. A kde? Tuto k detskému lekárovi do Leopoldova. Lebo... A kedy máš ísť na tie odbery? Zajtra. Zajtra? No, na a to ešte ani neviem, ako pôjdem. Zajtra nerieš dopravu, samozrejme. Príde profesionálny šofér, pretože mám niekoľko vecí, ktoré v súvislosti s tou dnešnou návštevou asi by som rád povybavoval. Môžeme to robiť tak? No, môžeme. Ďakujem. Ešte sa.